Ale jsme tu. Jak dobré bolo. Vedel by si nám potom v tom skupinovom inventári oceniť to Perry Avalbera a tú stavku defense, že koľko sa tu dostaneme? Hej. Lebo dobre. Už tam toho máme strašne veľa, tak keď sa vrátime aj do mesta, by som to chcel všetko predať a prerozdeliť medzi nás. Mhm, jasné. To spravíme. Potom na... Dám tam normálne za to, čo tam je, tam dám normálne cenu, za ktorú to budete vidieť tam v Neverwinter. Vo Fendeline, ak by ste to chceli predávať, tak bude samozrejme trochu nižšia. Ja som tak chcel vyskúšať ten Among Dead, a že žiadny nemrtvý, kurý, ale to nemáš, inak to nemáš skúšať, to máš práve že pasív, podľa toho, čo som povedal. To je pasív, ale akože nikde som na nejak, nikde no. Sme na nejakého nemrtvého zatiaľ nenarazili, čiže... Hovorím, ja viem, že je to pasívne, ale je to weird. Ty máš akého patrona? Undying. Nevie. Undead no. Alebo Undying, že? Musíš mať tým ja pádom. Som Undying, ale undying. Akého, undying. Že oficiálne... No, jasné. Ja dobre, ako, to ja nespoiluj. Ja viem, ale Jaman nevie. Vlastne. Jasné, rozumiem. Poďka, ešte ani ja neviem, teda... to sme sa len tak rozprávali, ale ešte neviem, či to naozaj. Jaj? No tak sú tam dve možnosti. Ale toho, ktorého som bol pôvodne, tak ten by mi viac možno sedel, ale to je už na tebe, rozumiem. Uvidíme, približne sme sa bavili, len ešte to musím tiež nejako vymyslieť, aby sa to dalo zapracovať tam. Však áno. No, tak sa nám to celkom naťahuje ten dungeon crawl. To je veľmi veľký dungeon. Ale je to obrovská mapa, áno. Konečne som použil Channel Divinity a som taký šťastný. Budem si to šetriť long rest. Budem si to šetriť short rest. Budem si to šetriť, príde boss mŕtvy. Inak ale celkom dobre ti to aj vyšlo, lebo však ja som s Niplokom sme v tomto, nie teraz som použil ten undead na toho jedného trpaslíka, čo tam stal v tom dení se smrti. Mm-hmm. A nič. A nič. Museli ho zabiť za mňa. Hej. Takže to ti vyšlo celkom fajn. A to bude ešte lepšie píšem. Na vyšších leveloch, keď ich budeš ničiť rovno. Áno. Lebo kostlivci sú... No kostlivcov by už si dal dole. Lebo oni sú tuším 0,5-ka. Neviem, aké je to CR-ko tam, ale asi áno. Polka, myslím. 1,4. Štvrtinový sú. To štvrtina. No. Takže tí, ktorí by neúspeli, tí by išli dole automaticky. A to už je teda pecka. Hej, ale potom, keď to už máš na takej, že vysokej úrovni, tak málo kedy stretíš nemrtvého, ktorý má také nízke CR-ko. Áno. Na druhej strane, keď ho stretneš, tak potom už je to trošku overkill. To ich musí byť fakt veľa, aby si použil Channel Divinity na takej veľkej, vysokej úrovni v podstate na toto. No však preto tam bola, keď bola scéna v Legend of Vox Machina a došla tam Pyke, tak tých všetkých nemrtvých zlikvidovala, pretože to je klerik medzi nemrtvými. Áno. Tam mala viacero veci, však ona tu Channel Divinity v podstate tým svojim príchodom dala. Hej. Že tam okolo, tá nová, čo bola okolo nej, tak aspoň old school. Klerici sú super. Áno. A z toho najkrajšia scéna, ako náhle dosiahnu level. Hej, najmä ako náhle dosiahnu level 10. Niečo potrebuješ? Požiadaj to svojho boha. Áno, raz za 7 dní. To je úplne, že... No, počkaj, už na ktorom? Na 5. alebo na 6. keď dostaneš Spirit Guardianov. Na 5. To bude funny. Ja dostanem na 5. konečne 2 útoky. Extra attack. No. Aj Atrej dostane na 5. Áno, a idem sa pozrieť, ja sa tiež teším na vyššie levely. Ja sa teším, keď mám level 3 spely, to mi úplne stačí. Môj. Inak, Jano, súboj s Langdedrozom, fakt, paráda.
A už bude mať D6 Hemocraft Die, takže už bude... Počkej, ja si musím odrátať tie dve zlaté, lebo som debil a myslel som si, že dedula to zvládne. No, vravím ti, bolo to ešte, ešte niekto stavil proti Atriovi, kto to bol? Jaman? Jaman. Tak ten ešte ide Atriovi dve zlaté. Ten už ho dal, to hneď po boji. Áno, no, jasné, tam... Atrej zarobil, stong zap. 4 zlatky, no? No, že ja aj bol taký, že juhu, počkať, to je zlé, to nie je, to je hrozné. Inak ja sa strašne teším na level 10, ak sa dostaneme. To je, no, to je ak super. Budeme chcieť, tak v podstate... Ideme na 20. Ideme. Na 20. Lacko o tom ešte nevie, ale ideme na 20. Na 20 nie, ale myslím, že Tyranny of Dragons končí level 12 alebo 13. 12 alebo 13 by to malo, hej. Undying Nature je úplne super pre mňa. Ale však v podstate ja vás môžem vyťahnuť aj niekde na 15, keďže máme milestone, vieš, aby ste to mali jednoduchšie. A už to pôjdeme ozaj len pre príbeh. A môžeme si potom zahrať nejaké iné dobrodružstvo, kľudne. Nemusí to byť nevyhnutne pre levely 1 až one. Však uvidíte, ak vás to bude baviť hrať na vyšších leveloch, lebo není to pre každého. Už to je potom také weird, trochu to D&Dčko. No, je... Ja len hovorím, že dom má pripravený byl až do 20-ky. Ja som ready. Ani nie, potom musíš na postavy na vysokých leveloch robiť také veci, že im proti ním hodíš pejna a tak podobne. Ale to môže byť sranda, tak ich máš, že fakt silné postavy proti sebe, že OP bossov. Vieš, a rozmýšľať, ako ich porazíš. Ten súboj s Tyranom bol jeden z najlepšieho, čo sme zažili u Janovej. Znel dobre z toho, čo ste opisovali. No. A teraz teda však uvidíme, lebo prišli sme k ďalšiemu bossovi, toho sme v podstate dali dole, tak ako vy ste dali čierneho pavúka. Paladin ho dal dole jednou ranou. No. No a jak budeme levelovať, tak budeš musieť určite tým bossom navyšovať HPčka na to, čo majú napísané, lebo ja budem multiklasovať asasina. Aha. Takže to prvé kolo bude ešte viac špinavé. Hej. Ale treba povedať, že Nerxus z toho spravil viac ako Čierny pavúk, pretože to začínalo koľkými? 4 counterspellmi. To bol prosím úplne epický. To bolo, že kúzlo, counterspell. Dovoluješ o svojich hrách aj counterspell na counterspell? Áno, jasné. Máš normálne v pravidlách. Áno, môžeš. Tak to je ty potom dobrá ona. Ja som si to čítal, to bolo aj oficiálne vyjadrenie oných, Wizards of the Coast, že ty keď, ako dajme tomu, či si Wizard, že kúzliš kúzlo, niekto ti dá counterspell na tvoje kúzlo, tak ty môžeš vo svojom kole spraviť reakciu a counterspellnúť jeho kúzlo. To máš výhodu, lebo ty máš reakciu na jeho reakciu, ale on už nemá reakciu na tvoju reakciu. Áno. Áno, ale tam bolo viacero kastrov, takže tam kastrov counterspellovali. Dáva to zmysel, lebo keď chceš vždy kastiť nejaký high level spell, že máš napríklad jeden spell slot, tak si ho týmto môžeš kvázi ochraniť tým svojím counterspellom. No, ono to v konečnom dôsledku dopadlo asi tak, že ten spell pôvodný sa tuším ani nezakastil. Čiže... Zakastil ho a bolo to dosť ďalný, pretože to kastil Immolation. A áno, zakastil ho na 4 ciele. To bolo... Sorcerer spravil, sme tam medikom. Áno, minul hneď 10 sorcery pointov, ale vlastne kúzlo, ktoré je normálne na jeden cieľ, zakúzlil na 4 ciele. Okay. Prepočítal som nám goldy v inventári a máme tam už 90 platinových. A to je bez toho, aby sme predali ten ony. Loot. Stonks. Takže pôjdeme na nákupy, keď toto vyčistíme. Len ja mám trochu takú gamerskú mentalitu, že aké som v dungeone, tak mám chuť ho proste celý prehľadať, aby mi niečo neušlo. Takže pre mňa veľké dungeone nie sú vôbec dobré one. Ja sa vždy... Lebo ja mám potrebu preskúmať každú chodbičku, každé zakutie, či tam niečo zaujímavé není. Ja sa vždy... Čo sa týka... A teraz mi to vypadlo, čo som chcel povedať. Ginko Biloba. Nie, nevadí. Dobre, ja si na to spomeniem. Ginko Biloba, to je ďalšie skúziel. Ale piaty level Warlocka je, že v podstate... Čo mi tam pribudne z
slot level 3, hej. Áno, a budeš môcť kúzliť dva Eldritch Blasty naraz. Áno, to je dosť veľká vec. To je úplne, invocations a ďalej si to ešte pozriem. A ty inak, ty nemáš hex, alebo ho iba nepoužívaš? Ja som Undying a neviem, že či to je, to je kúzlo. Hex je normálne varlocké kúzlo. Hex má každý varlok. Lebo je to, je to dobrá vec na malých leveloch s oným, s Eldritch Blastom. Everybody has hex, it came with your fucking varlok. Ja sa musím ináč trošku aj nad našou skupinou zasmiať, že už neviem, koľko epizód a tretia má to echo. A toto je, nikto ani nerieši, že im tam beha nejaký oný transparentný druhý a že sa na to nikto ani nespýta, ani proste iba idú s tým. Tak vieš, no, Daran toho videl za svojich mladých čas. A my ostatní. Just roll with it. Toho vyzerá. Oči dole a neriešiš. Takže predpokladáme, že to bude asi tvoj doing, vieš, takže to. Tam on si zase myslí, že to prehnal s Algeilom, vieš, tak potom vidí dvakrát. Žiješ vo svete, vlastne, kde je mágia viac menej bežná vec, čiže predpokladajú, že aj keď nevedia, aká je to mágia, ale bude to asi nejaká mágia, hej, a neriešia to tak nejako. Teraz som roleplayoval na tom Atlase, že sme sa bavili s nejakou postavou, hovorím, že ja mám rád tie také fantasy, moja postava teda hovorí, ja mám rád také fantasy príbehy, viete, kde je planéta, na ktorej iba jedna rasa, hovoria si humani, a majú také zaujímavé povolania ako úradník, účtovník, a to sú také skvelé príbehy. Sme sa posmiali. Počkaj, kde to máš ten dva Eldritch Blasty? To, je to máš normálne, to je ako ti vždy country písať, ti vždy zvyšuje jedna level. Otvor si Eldritch Blast a budeš to mať napísané skylovanie. Ale Eldritch Blast to má ináč, že musíš... 5, 11, 17. Hej, ale zvyšuje sa ti počet blastov. Dobre, ja ale damage zvyšuješ svojou charizmou. Lebo ty si charizmou boostuješ damage a zároveň sa ti stakuje s tým, že ti to zvyšuje tie paprsky. A do toho, keby máš hex alebo niečo dáva instant, proste damage podľa instants, tak vlastne každým jedným blastom to vieš naproxovať. Je kvôli tomu, že ich strieľaš 2, tak je Eldritch Blast najsilnejší, a potom neskôr aj 3, je to najsilnejší. Aj 4, no. Ofenzívne. A ešte je nechutné, keď ho trošku multiclashneš napríklad so Sorcererom, lebo potom si môžeš vlastne dávať double spell iba za jeden sorcery point a môžeš vykastiť 2. Takže teoreticky, keď kastíš na level 1 z 3 Eldritch Blasty, tak ich za jeden sorcery point vykastíš 6. Áno, ja viem. Ale to môžeš len, keď dáš quicken spell, lebo keď nemôžeš... Quicken spell, áno. Jeden ako bonusovú akciu, druhý ako normálno. Hej. Ty môžeš použiť twin spell, iba keď to je na level 1. Áno, myslím. To musí byť jeden cieľ, to musí byť. Ale pribudne mi ďalšia Eldritch Invocation, čo ja sa môžem... To som teraz tiež videl epickú vec. Sorcerer proste zobral Twin Spell, zobral Spell Haste, na leveli 4 zobral Warcastra, takže mal Proficiency na Constitution, Advantage na Constitution a na začiatku každého fightu vlastne iba Twin Spell Haste na Fightera a Paladina, čo mal. Čiže silný support. No. A hovorím, mal tam proste, mal na leveli 5, že plus 6 na Constitution Saving Throwy a Advantage. A ešte aj stál vzadu. Ale ja už presne vidím, že čo idem si zobrať ako Invocation. Vieš, čo ešte skvelá koncepcia postavy, ktorú ja som akože skúšal na jednom one-shote, a tam som si hral strašne zlé staty, ale multiclass Rogue Paladin. Ale vlastne ty môžeš smajtovať s finesse zbraňami. Áno. Áno. Môžeš. Lebo ja som špekuloval nad kombom Barbar Rogue, ale potom som si uvedomil, že vlastne Reckless Attack môže byť iba na zbrane, čo používajú silu, a Sneak Attack iba na zbrane, ktoré majú finesse. Takže to žiaľ bohu nefunguje. Ale môžeš požiť finesse zbrane so silou. Áno, teoreticky, hej. Že nie teoreticky, proste ak máš teda sila vyššia, tak používaš finesse zbrane so silou. A ak to má finesse, tak môžem stále používať Sneak Attack. Vidíš, tým sa musím pohrať, to je dobrý koncept. Áno. Dva levery, Barbara a Rogue. Mm-hmm. Mm-hmm. Len musíš hrať cez silu, zaujímavé. Mne sa strašne páči, kombinácia Swashbucklera keď máš multiklasuje s niečím, čo má viacej útokov. Swashbuckler na level... Battlemaster.
to je taký tradičný. Battlemaster Special. Ale Starcrafter na level 3 dostane úplne skvelú vec. Ako náhle na niekoho zaútočí, jedno či trafí alebo nie, tak ten na neho nemôže dobiť attack of opportunity. To je úplne že... Rogue má dobré multiklasy. Fighter má tiež dobré multiklasy. Vlastne nikomu neublížia dva levely do fightera ani Wizardom s tým, jak je teraz napísané, jak sú napísané pravidla, lebo vieš použiť extra strategy aj na spely. Čo už zmenia vo One D&D. No, ja teraz rozmýšľam, že mám tiež tu postavu na tom Atlase Rogue. A chcem z neho Arcane Trickstera. Cauliflower. Ja si nemôžem pomôcť, mne sa fakt nepáčia tí Threadcastery. Keď som si pozeral, ich spell listy sú také. Ale to akože, a strašne pomaly získavajú tie sloty. Hej, ale mne v podstate nejde teraz len o to, ale skôr o taký flavor wise v podstate, aby som to hral. Nie ako efektívnu postavu. Ja si nemôžem pomôcť, ja som mušilak na mechaniky, no. Ale tak ja idem skôr teraz tak roleplayovo, budem brať 4 levely roga, na 4. leveli samozrejme telekinetik k Mage Handu. Ten piatý je fakt dobrý. Na rogovi? To ešte neviem, potom možno skôr, keď by som išiel na trošku efektivity, tak asi si zoberiem potom nejaké pár levelov fightera. A nejakého Battlemastera alebo niečo. Ešte to, že si oni na oných na mechaniky, lebo to je taký podľa mňa trochu problém oného asasina, lebo asasin má skvelú schopnosť na leveli 3 a potom je úplne že... Áno. Preto ho hráš ako multiklas. S niečím. Preto ja mám rozmysleného, ešte nemám úplne spísané, ale mám rozmyslené. Ale poradím ti ešte, keď sa ti nepáči asasin. 5 levelov Gloomstalker, 1 level cleric, 14 levelov assassin. Nie. Hod na točku. Budeš mať plus 8 nie, iniciatívu. Advantage. Homebrew rebuild assassina. Rogovia by celkovo využili trochu lasky na výške. Rogovia sú silní. Rogovia sú veľmi silní. Podľa mňa sú jeden z najslabších klasov, oni a Monk. Monk je najslabší. Monk, bohužiaľ. Ten sneak attack je preceňovaný, keď sa pozrieš na tie čísla. Čisto matematicky, čo ti to reálne dá. Áno, ale máš... ináč, Rian, ty chceš niečo povedať, ale nepočujte, lebo máš ďaleko mikrofón. Ja si ho dám takto. No. Čo sa týka toho Arcane Trickstera, ja som sa už hral s oným s tým, čo som si... Sven Háčik. Čo ho chcem potiahnuť niekde ďalej ako Arcane, možno Rogue Arcane Trickster. Mne sa to páčilo a hovorím, mňa prudko inšpirovala taká postavička epizódna, geniálne zahraná, fakt super roleplayovo urobená. Twiggy, možno ste sa už stretli s ňou, skvelo zahraná postava, to bola, oni našli na lodi v Mighty Nine a to bol Arcane Trickster, akože wow. Fakt, akože preto tento koncept sa mne strašne... Vieš, prečo je Rogue akože... skvelý? Rogue je skvelý kvôli tomu, že má strašne veľa skillov a je strašne mobilný. Skill Monkey a roleplayovo je cool. On je, myslím, že je jedna z najhranejších klas aj na oných. Ale aj mobilný proste... Oni, Cunning Action je proste skvelá vec, to je úplne, že... Uh-huh. To beriem, Cunning Action je dobrý. Cunning Action aj Uncanny Dodge, to sú proste úplne skvelé veci. Hovorím, ja som hráč, ktorý sa najprv pozrie skôr príbehovo. Uh-huh. A pokiaľ mám nejakú líniu, nejaký koncept, čo chcem hrať, tak klasy riešim až potom. A reálne, ja tiež, reálne väčšinou reálne riešim jednu a potom vyslovene vo vývoji hry presne takto som staval Klova a presne takto som staval Riana a v podstate Jaman bude niečo podobné, koncept bol trošku iný, ale nechcel som ísť úplne, že bol Undying možnosť, alebo Undead, chcel som ísť štýlom Ladna, ale ona bola tuším Undead a Sorcerer, ale to mi prišlo už príliš také, že neviem,
chcel som Kastera vyskúšať a takéto dačo. Warlock je úplne skvelý, Hexblade. Hexblade je úplne prostý. Áno. Len to už není úplný, to už není moc Warlock, taký tradičný. To je v podstate Spellsword, to je v podstate bojovník a kúzelník dohromady. A dokáže dávať neskutočné damage. Skupinka slobodných zažila na vlastnej koži. Ježiš, no. To inak hovoríš na ten rework Warlocka, čo plánujú vo OneD&D, že už vlastne bude iba Halfcaster a jeho spolosloty budú fungovať rovnako ako u ostatných. Mne to príde trochu škoda, že takto bol taký unikátny. Aj keď je pravda, že ľudia málo shortrestujú, takže potom je taký panišnutý za to, že má len 2-3 spolosloty, ale... Ale má Eldritch Invocation. Ako sorry, Mask of Many Faces je tak overpowered Eldritch Invocation, že to nie je možné. To je úplne, že z hľadiska takéhoto roleplayového, to je proste úplne, že môžeš len tak sám úplne, že voľne, bez akéhokoľvek obmedzenia kúzliť Disguise Self, to je úplne, že wow. Uff. A ja normálne nezaujíma. Čakaj. Invokácie sú skvelé. To je. Áno, ešte... je to sranda. To sú strašne... Ďalší level customizácie. Áno. A čo je ešte podľa mňa šialene silná schopnosť, tak to je Bard a... Bože, jak sa to volá? Lore Eloquence. Sú dva najlepšie. Nie, to čo mu dáva polovicu proficiency bonus s skillom, ktorými nie je proficient. Áno. Ale Jack of all trades na level 2. Jack of all trades, to je úplne, že... Bardi sú super. Áno. Sú potom trochu aj to, ako sa to povie teraz to slovo. Že každý bard musí byť nadržaný. Nemusí. Pozri, bombardina taká nie je. Úplne. No, úplne. Neviem. Zavri ju do miestnosti s jej kapitánom. Čak, ale čo chceš? Je to v podstate jej kapitán, takže... A tak áno, dobre. Povedzme to tak, bombardina je síce, áno, nadržaná, ale nie promiskuitná. Pozor na to. Hej? To sú dve rozdielne veci. Teda zase je otázka, dobre, či vôbec, povedal, či vôbec bombardina je nadržaná. To... to by som bol veľmi opatrný. Hej, až, áno. OK, ja viete čo, ja už asi poďme, lebo mi sa normálne počul. Nie, že nebolo to, nebolo, ne, nezýval som tak veľa kvôli tomu, že by som sa nudil, ale som proste taký nejaký o toto. Takže pôjdem spať. Bolo to super. Bolo to super a ten súboj bol fakt cool a bolo to fakt také, že na hrane úplne... Jednostranné. Aha. Nebolo to jednostranné, to bolo úplne, že to bolo... To bola tiež... Keď na level 4 musíš bojovať proti typkovi, čo má dva útoky a action stretch, tak to je dosť sú odds proti tebe nastakované. A ty máš len jeden útok a takmer ho zložíš? Hm. Lebo akože, čo je fakt na tomto... Akože in hindsight, najväčšiu šancu by mala si Atrey. Ale... Starček sa hecol, no. Ale najväčšie, čo je na tomto Bloodhunterovi, on má úplne obrovský damageový potenciál. To sa nezdá, ale je to len jedna D4, ale je to jedna D4 ku každému útoku. Úplne každému damage. To je proste... Tak akože nezdá sa to, ale je to veľa. Na vyšších leveloch to budeš mať lepšie o mnoho. Na vyšších leveloch to pôjde vyššie. 6, potom 8. No. Ale jenom asi budú mať viacej života. To vlastne budeš s každým levelom mladnúť. Áno. Nie, to si budem si rozhýbavať kostky. To už bude, nie, že za mojich čias bolo, ale že už som sa vrátil do mojich starých čias. Hej, už som sa vrátil do mojich starých čias.
Dobre, lúčim sa s vami, čaute. Ahoj. Dobrú noc. Aj my už pomaly asi.